V týchto dňoch si naozaj nerozumiem. Mal by som byť racionálny a inteligentný mladý muž. Avšak v poslednej dobe som sa stal obeťou mnohých nezvyčajných a iracionálnych myšlienok. Tieto myšlienky sa neustále vracajú a sústredenie sa na užitočné a progresívne úlohy si vyžaduje obrovské duševné úsilie. Tak začínal list na rozlúčku, ktorý po sebe nechal 25-ročný študent architektúry Charles Whitman. Je pondelok, 1. august roku 1966, krátko pred poludním. Teplota stúpa k 30-ke a areál Texaskej univerzity pulzuje životom letného semestra. Nikto netuší, že mladý muž, bývalý mariňák a vzorný študent práve kráča k výťahu dominantnej univerzitnej veže. Vlečie so sebou ťažký námornícky kufor. V kufri nemá učebnice architektúry, má tam arzenál, pušky, pištole, stovky nábojov, jedlo, vodu a dokonca aj rádio. Whitman sa neprišiel učiť. Prišiel viesť vojnu proti mestu, ktorého dovtedy považovalo za svojho ideálneho syna. 11:48. Whitman vychádza na vyhliadkovú terasu vo výške 70 metrov. Prvou obeťou sa stáva recepčná Edna Townsley, ktorú omráči a zastrelí. Krátko na to v chladnokrvnom amoku zasiahne turistov, ktorí práve vychádzali z výťahu. Potom pristúpi k zábradliu a namierí na pokojný areál pod sebou. Prvý výstrel zasiahne tehotnú študentku na námestí, potom ďalší a ďalší. On the mall. Department shells. V Austine vypukne chaos. Ľudia padajú k zemi, schovávajú sa za betónové kvetináče, zatiaľ čo z vrcholu veže prichádza neviditeľná smrť s chirurgickou presnosťou. Whitman, vycvičený ostreľovač, zasahuje ciele na vzdialenosť niekoľkých stoviek metrov. Polícia je v koncoch. V roku 1966 neexistujú žiadne jednotky SWAT. Bežní strážnici s krátkými zbraňami nemajú proti puške s optikou na vrchole pevnosti žiadnu šancu. Trvá to nekonečných 96 minút. Nakoniec sa trojci policajtov a jednému odvážnemu civilistovi podarí preniknúť až hore. V dramatickej prestrelke priamo na terase Charlesa Whitmana usmrtia. Mesto stíchne. Bilancia je tragická. 14 mŕtvych a desiatky zranených priamo v areáli. Kým sanitky odvážajú obete, detektívy sa snažia pochopiť motív. Whitman nevyzeral ako masový vrah. Bol to skautský vedúci, čerstvo ženatý muž s čistým registrom. Vyšetrovatelia vtrhnú do jeho bytu na 1212 Guadalupe Street, očakávajúc, že tam nájdú odpovede alebo ďalšie zbrane. Namiesto toho ich čaká mrazivé ticho. Až v tomto momente vyšetrovatelia pochopili rozsah tragédie, ktorá sa začala už dávno pred prvým výstrelom na univerzite. V byte nachádzajú telo Whitmanovej manželky, Katie. Bola dobodaná v spánku. Na posteli leží odkaz, v ktorom Charles píše, že ju miloval a chcel ju ušetriť potupy, ktorú prinesú jeho činy. Tým sa však hrôza nekončí. Polícia sa presúva do neďalekého bytu jeho matky, Margaret. Aj ona je mŕtva. Whitman ju uškrtil a bodol do srdca. Vedľa jej tela našli ďalší list. Priznal v ňom, že po jej vražde pociťoval nesmiernu úľavu. V liste, ktorý písal v predvečer masakru, Whitman preukázal až mrazivé sebauvedomenie. Uvedomoval si, že jeho osobnosť sa rozpadá pod tlakom niečoho, čo nedokázal logicky vysvetliť. Napísal:
Po mojej smrti si prajem, aby bola vykonaná pitva, ktorá by zistila, či nedošlo k nejakej viditeľnej fyzickej poruche. Akoby v hĺbke svojej mysle tušil, že nie je jediným pánom svojich činov. Želaním vraha sa vyšetrovatelia riadili a príbeh Charlesa Whitmana sa tak definitívne uzavrel až o niekoľko dní neskôr na pitevnom stole. Patológ v jeho mozgu skutočne objavil to, čoho sa Whitman obával. Malígny nádor veľkosti vlašského orecha, glioblastom. Nádor sa nachádzal v oblasti spánkovej kôry a priamo tlačil na amygdalu, evolučne starú časť mozgu zodpovednú za spracovanie strachu, emócií a reguláciu agresivity. Zostala len otázka, na ktorú dokumentaristika a veda dodnes hľadajú odpoveď. Bol Charles Whitman monštrom, ktoré sa vedome rozhodlo vraždiť, alebo bol v skutočnosti len prvou obeťou biologického skratu vo vlastnej hlave? Možno práve jeho posledná žiadosť o pitvu bola tým posledným zábleskom racionálneho muža, ktorý sa snažil svetu vysvetliť svoju vlastnú, nevysvetliteľnú premenu.